šiel, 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 zasťaveným tielom, šiel, kráčal Pánom bielou, šiel, v neľútostných búrkach, šiel, hľadať ten svoj pol. Sneh bol bičom šľahatá, pláne krutá, mráz bol skúša dať svoj dar, pevné púta. On však nemieni vzdať tento boj a musí hľadať svoj plod. Je to heroická púť v snežnej pláni, človek musí odomknúť snežné brány.